Dúfame, že všetci sú v poriadku, srdečne vás zdravím. Práve ma zaujala tá sanitka, ktorá šla okolo. Žiaľ, tá modrá sanitka, na ktorej sme prišli my a ktorá stojí tam vzadu, nemala také šťastie, pretože dnes je bez práce, tak ako desiatky ďalších podobných sanitiek, ktoré ešte nedávno slúžili občanom, pacientom ako ambulancie rýchlej záchrannej služby. Dnes sú vďaka tejto vláde desiatky takýchto moderných sanitiek bez práce a stoja na dvoroch a nemôžu slúžiť občanom. Pretože pre túto vládu neboli dosť dobré. Táto vláda za ďalších 20 miliónov eur nakúpila nové sanitky od českej firmy a takéto plne vybavené moderné sanitky, ktoré vyrábajú na Orave v Panaxe, dnes stoja a sú bez práce. Chodíme na tejto sanitke po nemocniciach, boli sme aj pred Galanskou nemocnicou. Rozprávame sa s občanmi, s lekármi, so zdravotníkmi, so zdravotnými sestrami o tom, ako funguje naše zdravotníctvo. A nefunguje dobre. Po 4 rokoch je dnes o 50% viac peňazí v zdravotníctve, ako to bolo v roku 2006. Zdá sa vám, že sa o 50% zlepšili služby? No mne sa to nezdá. Stále sa čaká dlho u lekára, stále sa čaká dlho na operácie, za rôzne doplatky a poplatky u lekára platíte stále viac, o liekoch ani nehovoriac. My máme riešenia a vieme, ako tieto problémy vyriešiť. Chceme zaviesť limit na poplatky 10 eur mesačne, ani o cent viac, takže nikto nebude za poplatky a doplatky u lekára a za lieky platiť viac ako 10 eur mesačne. Okamžite zrušíme nezmyselné odporúčacie lístky, kvôli ktorým musíte chodiť vyčakávať k obvodnému lekárovi miesto toho, aby ste šli k svojmu špecialistovi. Zavedieme poriadok v čakacích lehotách tak, aby ste nečakali na vašu operáciu dlho, ak teda nemáte nejaké vhodné známosti na nejakých miestach, ak vám niekto nevybaví nejakú protekciu. Vieme v zdravotníctve, ako veci riešiť. Budem rád, ak prídete za nami k našej modrej sanitke a môžeme sa spolu porozprávať o riešeniach, ktoré SDK ODS ponúka pre zdravotníctvo. Ďakujem veľmi pekne, takže